Milí žiaci, na minulej hodine sme počítali niekoľko percent zo zmiešaného čísla. Mali sme úlohu. Vypočítajte 7% z čísla 2,1 polovica. Toto zmiešané číslo sme si premenili. Buď 2,1 polovica je 5 polovic, teda premenili sme si ho na zlomok, alebo 2,1 polovica je 2,5 ako desatinné číslo. Na minulej hodine sme počítali cez zlomok. Najprv sme urobili prvý krok, teda 1% z čísla 2,1 polovica a dostali sme 1/40. Potom sme urobili druhý krok, 7% z čísla 2,1 polovica, čiže 7-krát sme vynásobili 1/40 a dostali sme výsledok 7/40. Napísali sme odpoveď. 7% z čísla 2,1 polovica je 7/40. Teraz si ukážeme, ako sa počíta cez desatinné číslo. Napíšeme si najprv prvý krok. Teda 1% z čísla 2,5 je 100 delíme tak, že posunieme desatinnú čiarku o dve miesta, aby sme dostali menšie číslo. Takto sme dostali 1% z čísla 2,5, čiže 0,025 tisícin. Teraz urobíme druhý krok. Z čísla 2,5 urobíme tak, že 1% vynásobíme 7. Teraz sa pozrieme, kde máme 1%, to je tu. Sedemkrát 25 tisícin je 7% z čísla 2,1 polovica je 0,175 tisícin. Teraz sa pozrieme na obidva výsledky. Pri prvom počítaní sme dostali výsledok 7/40, pri druhom počítaní sme dostali výsledok 0,175 tisícin. Teraz porozmýšľame spolu. Dostali sme rovnaký výsledok. Skúsime si tieto čísla porovnať. Budeme sa snažiť číslo 7/40 a číslo 0,175 tisícin vyjadriť v rovnakom tvare. Môžeme si zlomok prepísať na desatinné číslo takto. To znamená, že je to 7 delené 40. A teraz budeme deliť. 7 delené 40 je 0. Zvyšok 7, 70 delené 40 je 1, 1 krát 40 je 40, zvyšok 30,
A teraz máme 300. 300 delené 40 bude 7. 7 krát 40 je 280. Do 300 nám chýba 20. A 200 delené 40 je 5. Teda dostali sme 7 štyricatín rovná sa 0,175. To znamená, že môžeme počítať tým spôsobom, ktorý nám viacej vyhovuje. Vždy dostaneme rovnaký výsledok. Prvýkrát sme dostali v tvare zlomku, druhýkrát sme dostali v tvare desatinného čísla. A teraz si môžeme tieto čísla porovnať. Keď sme si ich porovnali, zistili sme, že sme dostali to isté. Želám vám veľa úspechov pri trénovaní takýchto príkladov.